Dneska na tu mám ďalší notebook na recenziu, ide o Lenovo IdeaPad G580, čo je taký základný a najpredávanejší model Lenova. Vyniká hlavne tým, že ponúka skvelý pomer cena-výkon. V podstate ceny začínajú niekde momentálne na zhruba 400 eur až po 600 eur tejto konkrétnej konfigurácie, ktorá má v sebe i5-ku a samostatnú grafickú kartu Nvidia. Začal by som asi popisom túto tela, ktoré je síce komplet z plastu, ale vyzerá ako z lešteného hliníku. Veko displeja je matné, nezostávajú na ňom žiadne otlačky prstov, ani sa teda nejak nešpiní. Vyzerá, že bude aj odolnejšie proti trošku poškrabaniu. Celkovo telo je pevné, nikde sa neprehýba. Sa otvorí tuto v pohode jedným prstom. Ako vidno, displej maximálne lesklý. Tuto tiež, teda, tuto už zostávajú trošku otlačky prstov. Je to možno viacej viditeľné takto na kameru, ako to je v skutočnosti. Notebook, som povedal, celkom pevný, že v podstate nikde nič nepraská. Dokonca aj na mieste, kde je mechanika, tak je úplne v pohode, že dá sa za to zdvihnúť. Mechanika nevyskakuje, nevysúva sa nič, celé je to pevné. Klávesnica, v podstate to už, aby som nejak pohľad, tak musím zatlačiť veľmi silno. Baterka je tam tiež pevne zo zadu uchytená. Podstate asi nejako nevysúva, je to úplne pevná. Ťažko posúdiť, klby, momentálne sa jedná o nový notebook, takže klby držia úplne perfektne. Nevyzerajú, že by sa nejak veľmi rýchlo vyhýbali. Ešte možno ešte k tomu telu povedať, že je štandardne veľké, není nejako nevyčnieva z tej svojej kategórie, je to 15,6 palcový notebook, váha je tam okolo 2,5 kg. V podstate porty na tejto strane, neviem či to vidno, je akorát jedno USBčko 2.0. Na tejto druhej strane sú dva USB 3.0 porty, VGA konektor, Ethernet konektor, HDMI. To je všetko, čo sa k portovej výbavy týka. Ešte vpredu je čítačka kariet. K tomu displeju je lesklý, takže není úplne vhodný na exteriérovú prácu, za to farby sú veľmi pekné, živé takto vo vnútri. Rozlíšenie je štandardné 1366 na 768. LED podsvietené, není k tomu veľmi čo povedať. V podstate som si dneska pripravil aj druhý monitor. Je to veľmi jednoduché ho zapojiť. Notebook si sám prepne a momentálne zrkadlí plochu, čo sa dá veľmi jednoducho cez funkčné klávesy prepnúť. To je, sa dá rozšíriť plochu. Rozšíriť plochu. Pripravil som si aj toto takéto jedno naše staršie video, ktoré pustím vo Full HD. Takže je tam vidno. Je to nastavené na Full HD, na plná obrazovka. Recenzia starej G570, čo som si chcel ukázať, je, že notebook to úplne v pohode zvláda, čo by aj teda mal, absolútne bez sekania, keď takto prehráva, tak sa prakticky vôbec nejak nezahraje, vetrák sa nezvýši, ani pomalí svoju rýchlosť, je úplne tichučky. V tejto konfigurácii je samostatná grafika, tu som nejak viac neskúšal, nemám tu žiadne nejaké teraz hry.
ešte čo povedať. No, klávesnica je veľmi dobrá, presná, tichá, s dobrými citlivými klávesami, že absolútne skoro vôbec nepočuť. Numerická časť. Touchpad je veľký, podporuje gesta, čiže vieme sa scrollovanie dvoma prstami a neviem, návrat na predchádzajúcu stránku posunom doľava. Výdrž na baterku je nejaký zhruba 4 až 5 hodín pri prehrávaní YouTube videa, čo je úplne super. To je asi všetko.